Obchodníkom sa človek nerodí. Obchodníkom sa človek stáva. Neustále vzdelávanie sa. Pokora a ochota poučiť sa z chýb ťa môžu časom dostať až na vrchol. Otestuj svoje schopnosti a zisti, ako si dokážeš poradiť s nepríjemnými reakciami potenciálnych obchodných partnerov. Priprav sa, začíname. Prepáčte, ale teraz nemám čas. Naozaj teraz nemám záujem. My už svojho dodávateľa máme. Dobre, pošlite mi vaše podklady. Tak ako sa ti darilo? Si spokojný so svojím výkonom? Ak nie, daj si druhé kolo a inšpiruj sa možnými odpoveďami. Prepáčte, ale teraz nemám čas. Rozumiem, pani vedúca, ak mi dáte krátkych 10 minút, poviem vám všetko podstatné. Naozaj teraz nemám záujem. Tomu chápem, záujem predsa môžete mať len o niečo, čo poznáte. Ak mi dáte chvíľku, poviem vám všetky najdôležitejšie informácie. My už svojho dodávateľa máme. Áno, to som samozrejme očakával. Ak súhlasíte, poviem vám zo pár informácií, ktoré vám pomôžu porovnať si našu ponuku s vašimi možnosťami. Môžete si tak zhodnotiť, čo je pre vás výhodnejšie. Excellent. Dobre, pošlite mi vaše podklady. Úprimne, pani vedúca, rozhovor so mnou vás bude stáť oveľa menej času ako čítanie našich prospektov. Zároveň odo mňa dostanete konkrétnejšie a cielenejšie informácie pre vaše rozhodnutie. Ďakujem. Presvedčili ste ma. Môžete začať. Počúvam vás.